Snapchat. Dobra. Teraz... Takže čauky, vítejte v dnešním videjku a dnešní videjko to je séria z The Sims, The Sims 3 alebo niečo také. Bayer, čo tam mám dať? Máme že 19 rokov, takže na čo to budeme hrať? Aha, to nič není. Tu nebudeme organizovať, no čo je to? Tu nebudeme, to sú nejaké ktoré tu dáme toto. No. A to dáme toto. Chce spať se buksej longy, ne? Nie. Je to tam jenom mikro dole. Že? Nie. Ale naozaj je tu so mnou. Nejsom. Dneska to bude Simsy, lebo som sa rozhodla natočiť Sims. Yes. Tak, máme Simsov. Je to Sims 3 alebo Sims, neviem ko. Nemám. Takže máme tu Sims. Neviem prečo a ako. Ale ja tu mám zloginované. Ja to musím vyriešiť úplne inak. Ja som to totiž prihlásila cez Facebook. Páč, ja som trošku debil, lebo som sa prihlásila cez Facebook. Chcem ísť domov, kde to tu je? Chcem ísť domov, bože, čo dávaš domov? Dlho som to nehrala. No, baby. Toto. Vlog. My chceme ísť od znova. Yes. Chceme ísť preč. Vytvoríme si nového simíka, ak poviem. Lebo chceme nového... Ideme si vytvoriť nového simíka. Tak chceme aj nového simíka. Je to Sims, neviem koľkatka, ale chceme nového simíka. Počkaj, prečo mi tu dáva Sims? No neviem, nemám ešte postavičku. Neviem, ako budeme mať postavičku. Aha, už môžeme vytvoriť novú postavičku. Sme dievča alebo chlapa. No, budeme malé dievča alebo chlapa. Za čo budeme za dievča alebo chlapa budeme hrať? Adrian. Chlap, dievča. Je to na tebe. Čo? Je to na tebe. Tak si urobíme dievča. Takže dáme jej meno Bloody Masty. B-L-U. Všetko. B-L-U. Veľmi dobre to píšeš. B-L-U-D. Viem, že to píšem inak, priezvisko tam dáme S-S-E-H-O-V do pekla. S-S-E-H-O-V a Sehová. Ideme do nejakých botičiek a niečoho. Až dáme nejaké švoj. Čo máš na hlave? Ja viem, čo to je. To je taká tá baliaca fólia. Hej. Dáme jej modré oči. Musí mať modré oči. No tvár. To je doma hlavátka. No. Dáme jej toto. Tak jej dáme takúto. Je to pekné. Teraz jej urobíme nejaké gačky dáme. Áno, toto je pekne. Teraz nejaké iné odlesko. A dáme jej toto. Účes potrebuje.
Si dáme taký, no. Takýto sa jej páči, toto sa mi páči. A čo je ešte, aký boty? Je z konverzí. Teraz ideme sem a bude... Tak. Máme asi hotovú postavičku a môžeme ísť hrať. 4-5 minút natáčame, ja to zatiaľ strižnem, dokým to budeme mať. Už to mám naurobené, musela som to chvíľku, to trvalo, dokým som sa to naučila s tými pohybmi. Máme to tu pekné. Idem pozrieť nejakú posteľ. Bolo pár editov. No neviem, čo teraz je tak. Budeme dostávať pár veľa vecí, takže umiem si ruky. Bolo tu pár viac editov. Že... Musím. Toto. Trošku mu to zväčšíme, tej našej blúdy. Blúdy to zväčšíme, úplne víc tú izbu. Tak. Ja už nemám peniaze. Takže toto, no čo, takže budem modrá podľada. Urobíme to takto šup a sem dáme fialovú podlahu. Ne, tuto. Nejaký kubírky a sem dáme takúto. Čakaj, čo som dala? Ja tu možno nejaké tie veci. No, to je prvý jajčka. Takže, máme to hotové. A zase niečo nové. Toto je steny. Yes. Nemáme peniaze, neutravuj. Nemám peniaze. Tak ručička, takže čo potrebujeme? Je hladná. Dáme si toto papaničku. To zväčšíme. Mám prikiničku. Takto. Pustíme si telku. Bože, nežer. To poď pozerať. Čo si, prečítaj mi niečo. Ty si nahral auta? Neviem, či to sú. Jak si ide, pán. Pozeraj nejaké auta. Zase je to Sims. Tak odfotíme ju. Už nebudeš pozerať, musím ťa odfotiť. Že máme ju odfotenú, lieže si šnúrky. Okay. Dáme ju vyspať na... No tady spať, uvidíme, akú peknú podprsenku máš. Je, ona fialovú. Dobre. Čiže v dnešnom videu by to bolo všetko z dnešného Simsu. Dokud sa vám dnešný Sims páči, dajte like, odber a zdarbu.